Jeden deň pri jazere. Je slnečná sobota. 35-ročný otec Tomáš a jeho 10-ročný syn Max cestujú spolu v malom aute k nedalekému jazeru. Max miluje prírodu a rybolov. Skoro ráno vstávajú, spolu sa naraňajkujú a zabalia si rybárske potreby do batohu. Majú so sebou udice, návnadu, malú loďku a veľa dobrej nálady. Keď dorazia k jazeru, obloha je modrá a vtáky spievajú. Tomáš zaparkuje auto a spoločne kráčajú k mólu. Max značene zvolá: Oci, nemôžem sa dočkať, až budem chytať ryby. Tomáš sa usmeje a odpovie: Ja tiež, Max. Dnes ulovíme veľa rýb. Spoločne nastúpia do loďky a pomaly sa plavia po pokojnej hladine jazera. Na loďke sa Tomáš rozpráva so svojím synom. Vieš, Max, rybolov nie je len šport, ale aj skvelá príležitosť užiť si prírodu. Môžeme pozorovať ryby a cítiť pokoj, hovorí Tomáš. Max pozorne počúva. Páči sa mu, keď mu otec vysvetľuje, prečo je príroda taká úžasná. Počas plavby Max vidí farebné ryby vo vode a dokonca aj malého vtáčika sediaceho na brehu. Keď zakotvia na tichom mieste, pripravia si rybárske vybavenie. Tomáš ukazuje Maxovi, ako správne držať udicu a upevniť návnadu. Teraz si na rade ty, Max. Skús to, povie Tomáš. Max vezme udicu do ruky a zopakuje, čo ho otec naučil. Nahodí vlasec a trpezlivo čaká. Minúty plynú v tichu, ktoré prerušuje len šplíchanie vody a jemný vánok. Zrazu Max pocíti, ako sa vlasec pohol. Oci, myslím, že mám rybu, vykríkne nadšene. Tomáš rýchlo pribehne a pomôže mu držať udicu. Spoločne vytiahnu rybu z vody. Je to malý ostriež, ale pre Maxa je to veľký úspech. Výborne, Max, pochváli ho Tomáš. Max je húdy a široko sa usmieva. Po ulovení ryby ju opatrne pustia späť do vody. Tomáš vysvetľuje, ryby nechytáme len preto, aby sme si ich nechali. Často ich púšťame späť, aby mohli ďalej žiť a aby vyrástlo ešte viac rýb. Max prikývne a chápe, že príroda je dôležitá a musíme ju chrániť. Po rybačke si v loďke odýchnú. Tomáš a Max sa rozprávajú o tom, čo všetko zažili. Dnes som sa veľa naučil, hovorí Max. Ukázal si mi, ako chytať ryby a vážiť si prírodu, dodáva. Tomáš je šťastný a cíti sa ako dobrý učiteľ aj otec. Den rýchlo ubehne. Keď sa schybko pomaly skláňa k obzoru, vracajú sa späť na breh. Max a Tomáš si urobia pár krásnych fotografií prírody. Potom nasadnú do auta a odvezú sa domov, unavení, ale šťastní z krásneho dňa pri jazere. Keď prídu domov, rozprávajú mame o svojom dobrodružstve. Max sa už nevie dočkať, kedy pôjdu znova na ryby a naučí sa ešte viac o prírode. Bol to nezabudnutelný deň, ktorý ešte viac zblížil otca a syna. Where do Thomas and Max go? A. To a lake. B. To a park. C. To the beach. The correct answer is A. To a lake. What does Max love? A. Playing soccer. B. Nature and fishing. C. Reading books. The correct answer is B. Nature and fishing. What do they do first in the morning? A. They get up, have breakfast together, and pack their fishing gear. B. They go swimming. C. They play video games. The correct answer is A. They get up, have breakfast together, and pack their fishing gear. What does Thomas show Max how to do? A.
How to ride a bike. B. How to build a sandcastle. C. How to hold a fishing rod properly and attach the bait. The correct answer is C. How to hold a fishing rod properly and attach the bait. What fish do they catch? A. A large fish. B. No fish at all. C. A small perch. The correct answer is C. A small perch. Jeden deň na pláži. Je slnečná sobota. 4 priatelia, Anna, Paul, Lena a Mark, sa rozhodnú ísť na pláž. Sú veľmi nadšení z ich výletu. Skoro ráno sa stretnú na vlakovej stanici. Každý priateľ prináša tašku s plážovým oblečením, uterákmi, opaľovacím krémom a nejakým jedlom. Anna pripravila pekný piknik, Paul priniesol plážový loptu. Lena si so sebou vezme fotoaparát a Mark sa postará o to, aby mali dosť vody a občerstvenia. Spoločne idú autobusom na pláž. Počas krátkej jazdy sa šťastne rozprávajú a dokonca spievajú malú pieseň. Keď prídu, uvidia dehu, zlatú piesočnatú pláž a tablétavé modré more. Svitko žiari jasne a obloha je čistá. Všetci sa cítia šťastní a plní energie. Najprv vbiehajú do vody. Anna a Lena sa s veľkými úsmevmi ponoria do mora, zatiaľ čo Paul a Mark si na piesku hrajú s loptou. Jemné vlpky im umývajú nohy a striekajú si navzájom vodu. Je to radostná a uvoľňujúca chvíľa. Po hre si sadnú na uteráky, zjedia svoj piknik a počúvajú zvuk mora. Rozprávajú sa o svojich snoch, plánoch a spomínajú zábavné dobrodružstvá z minulosti. Skoro popoludní sa rozhodnú navštíviť promenádu. Promenáda je dehá, farebná cesta, ktorá vedie popri pláži. Po ceste je veľa malých obchodíkov, kaverní a stánkov s mázlinou. Priatelia sa pomaly prechádzajú po promenáde a vychutnávajú si čerstvý morský vzduch. Pri očarujúcom stánku so zmázlinou si kúpia zmázlinu. Paul si vyberie čokoládu, Lena jahodovú, Mark vanilkovú a Anna skúsi citrónovú zmázlinu. Pri jedení zmázliny si pozerajú malé obchody a robia množstvo fotografií, aby si tento deň zapamätali. Promenáda je plná šťastných ľudí. Na pozadí hrá jemná hudba a každý sa usmieva. Priatelia si sadnú na lavičku, zdieľajú príbehy a plánujú ďalšie zábavné výlety do budúcnosti. Čas rýchlo utečie a čoskoro sytko začne zapadať. Obloha nadobúda nádherné odtiene oranžovej a rúžovej, čo všetko robí magickým. Večer sa vracajú na pláž na špeciálnu udalosť, veľké ohňostroje. Rozprestrú uteráky na piesku a s napätím čakajú. More sa tabléta pod svetlom mesiaca a jemný zvuk vou robí noc spokojnou a tichou. Zrazu sa tmavá obloha rozžiari množstvom farieb. Červené, modré, zelené a žlté ohňostroje explodujú na oblohe. Priatelia sledujú krásnu show a nadšene tleskajú. Anna hovorí, je to tak nádherné. Lena dodáva, tento okamih nikdy nezabudnem. Paul a Mark sa usmievajú a prikyvujú v súhlase. Ohňostroj táva asi 10 minút a napĺňa ich srdcia teplom a radosťou. Po ohňostroji si zbalia veci a vracajú sa pešo na autobusovú zastávku. Po ceste domov sa rozprávajú o nádhernom dni, chutnej zmázline a úžasnom ohňostroji. Bol to deň plný radosti, priateľstva a nezabudnutelných spomienok. Keď prídu domov, rozlúčia sa a slúbia si, že čoskoro zorganizujú ďalší výlet. Každý priateľ ide spať s úsmevom a množstvom krásnych spomienok na dokonalý deň na pláži. Where do the four friends meet in the morning? A. At the bus stop. B. At the park. C. At the train station. The correct answer is C. At the train station.
Which item did Anna contribute for the trip? A. A nice picnic. B. A beach ball. C. A camera. The correct answer is A. A nice picnic. What activity do Paul and Mark do on the sand? A. They take photos. B. They jump into the sea. C. They play with a ball. The correct answer is C. They play with a ball. At the ice cream stand, which flavor does Lena choose? A. Chocolate. B. Strawberry. C. Vanilla. The correct answer is B. Strawberry. What special event happens at the beach in the evening? A. A fireworks show. B. A live concert. C. A bonfire party. The correct answer is A. A fireworks show. Prechádzka v lese. Každú sobotu ráno sa Anna vyberie na prechádzku lesom so svojím malým psom Belou. Anna miluje prírodu a lesy pri jej dome sú plné zelených stromov, mäkkých listov a spievajúcich vtákov. Svíko preniká cez konáre a vzduch vonia čerstvo a čisto. Jednej soboty sa Anna a Bela rozhodnú vojsť do lesa habšie, než je obvyklé. Anna je nadšená, ale trochu nervózna, pretože ešte nikdy nešla tak ďaleko. Bela je však veľmi šťastná a behá vpredu po mäkkej ceste. Ako kráčajú, Bela zrazu zastaví a pozerá sa na niečo pri kríku. Anna sa priblíži, aby zistila, čo Bela našla. Na svoje prekvapenie uvidí malú líšku, ktorá sa skrýva za kríkmi. Líška má jasné, zvedavé oči a vôbec sa nezdá byť vystrašená. Anna sa usmeje a vyfotí si ju telefónom. Bela pokojne sedí pri nej a vátí chvostom. Ten okamih sa zdá byť magický. O pár minút neskôr zaznie tichý zvuk zozadu. Praskne vetva a Anna sa trochu vydesí. Rýchlo sa otočí a uvidí starého muža, ktorý stojí pár krokov ďaleko. Muž má láskavé oči a jemný úsmev. Dobrý deň, povie ticho. Hľadám svoj stratený pes. Videli ste tu nejakého malého psa? Anna je prekvapená. Nie, žiadneho psa som nevidela, odpovie. Bela ticho zašteká, ako by zdravila starého muža. Muž vysvetľuje, že často chodí týmto lesom so svojím psom Maxom, ale dnes je Max nezvestný. Anna ho pozorne počúva a cíti k nemu ľútosť. Rozhodne sa mu pomôcť. Pomôžem vám hľadať vášho psa, povie láskavo. Starý muž sa usmeje a poďakuje jej. Ukáže Ann malý obrázok psa, aby si mohla spomenúť, ako Max vyzerá. Spolu, Anna, Bela a starý muž sa vyberú habšie do lesa. Pozorujú okolie pri vysokých stromoch, za kríkmi a pozdĺž malého potoka. Bela behá šťastne, všade sa túla a čuchá. Les je tichý, narušený len zvukom krokov a spievajúcimi vtákmi. O pár minút neskôr Bela hlasno zašteká. Našla niečo. Starý muž ide za Belou a spolu objavia malého, hnedého psa, ktorý sa schováva pod kríkom. Pes vyzerá trochu vystrašený, ale je v bezpečí. Max, radostne zvolá starý muž. Zoberie malého psa do náručia a pevne ho objíme. Anna je veľmi šťastná, že sa opäť stretli. Starý muž poďakuje Ann a Bel za ich pomoc. Povie, dnes bol veľmi výnimočný deň. Navzájom sme si pomohli a získali sme nového priateľa. Anna sa usmeje a cíti teplo v srdci. Čoskoro syťko začne zapadať a obloha sa zaplní nádhernými oranžovými a ružovými odtieňmi. Starý muž, Max
Anna a Bela spolu kráčajú späť na okraj lesa. Na autobusovej zastávke sa rozlúčia. Anna a Bela sa vydajú domov, cítia sa šťastné a majú plno nádherných spomienok. Tento deň sa Anne ukázal, že aj jednoduchá prechádzka lesom môže viesť k veľkému dobrodružstvu a novým priateľstvám. Ona a Bela sa tešia na svoju ďalšiu prechádzku a zaujíma ich, aké ďalšie prekvapenia ich čakajú. What does Anna do every Saturday morning? A. She stays at home. B. She goes for a walk in the woods with her dog. C. She goes shopping. The correct answer is B. She goes for a walk in the woods with her dog. What does Bella do when her and Anna walk deeper into the woods? A. Bella runs ahead on the soft path. B. Bella sits quietly and does nothing. C. Bella goes back home. The correct answer is A. Bella runs ahead on the soft path. What does Anna discover near a bush? A little fox. B. A small bird. C. A stray cat. The correct answer is A. A little fox. Who does Anna meet after taking a few steps deeper into the woods? A. A young girl. B. An old man looking for his lost dog. C. A park ranger. The correct answer is B. An old man looking for his lost dog. What does the old man ask Anna about? A. If she has seen his lost dog. B. If she knows the way out of the woods. C. If she has a phone. The correct answer is A. If she has seen his lost dog. We hope you enjoyed these Slovak short stories. If you're looking to improve your Slovak language skills, check out the following educational materials available for sale on Amazon. The books range from A1 beginner level all the way to C1 advanced level for more experienced students. We also have the Easy Slovak Phrase book, which has over 750 phrases for beginners just starting to learn the language. And keep an eye out for more Slovak language videos on Sebastian's channel, and be sure to like and subscribe.